sme tu na slnečnom pobreží v Španielsku v Malage na Costa del Sol a tu hľadáme pekné trojizbové apartmány. Prečo práve toto miesto? Takže ja mám domov na Slovensku, domov v Prahe a chcem mať ešte jeden tretí domov pre celú širokú moju rodinu. Stačí sa poprechádzať po pláži a tu mi ukážte pekné apartmány. Je 9 hodín a Španieli vraj ešte spia. Tak poprosím, budeme hovoriť trošku tišie. Toto je pekné. Tak Vládko, to je krásne. Je? Chcem vedieť ten rozpočet. Vládko, môj strop je 300 000 eur. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.